Tohto skladateľa nebudete len tak počuť, ako ho hrajú na ulici, skôr iba v koncertných sálach a filharmóniách. Napriek tomu je to jeden z najvýznamnejších skladateľov a pedagógov, ktorí kedy existovali a prispel k rozvoju atonálnej hudby. Bol tiež jedným z najvplyvnejších učiteľov 20. storočia. Medzi jeho najvýznamnejších žiakov patrili Alban Berg a Anton Webern, ktorí taktiež tvorili skladateľov druhej viedenskej školy. Dnes si povieme o Rakúšanovi Arnoldovi Schönbergovi. Arnold Schönberg sa narodil 13. septembra 1874 vo Viedni na Oberdonaustraße 5 v Rakúsku. Jeho otec Samuel Schönberg pochádzal z Maďarska a presťahoval sa do Presburgu, čiže Bratislavy, kde žil chvíľu a nakoniec sa presťahoval do Viedne, kde do svojej smrti vlastnil malý obchod s obuvou v židovskej štvrti. Mama Paulín pochádzala z Prahy a s rodinou sa taktiež presťahovali do Viedne. Rodinu sprevádzali úmrtia hneď od začiatku. Prvé dieťa zomrelo ako nemluvňa, následne Paulínin brat a švagrina zomreli pri požiari. Pár zanechal dve dievčatá, ktoré si Paulín, Arnoldova mama, zobrala k sebe domov. Jeho mama to nemala jednoduché. Keď mal Arnold 15 rokov, zomrel mu otec Samuel na to, že mu lekár predpísal zlé lieky a jeho mama Paulín sa musela starať o 5 hladných krkov, všetky mladšie ako Arnold. Preto sa Arnold rozhodol ísť pracovať do banky, aj keď ťažko povedať, či mal na výber. Zrejme nie. Keby sme sa ešte vrátili k Arnoldovmu detstvu, tak jeho rodičia neboli nejak zvlášť chudobne nadaní. Síce veľa spievali a jeho matka Paulín ho naučila na klavír, ale Arnold sa začal vzdelávať v hudbe sám, za pomoci encyklopédií, ktoré si objednával a chodili mu poštou. Postupne sa učil o každej forme, ako funguje, pretože encyklopédia bola vydávaná v abecednom poradí. Keď mal 8 rokov, začal hrať na husle. Začal skladať skladby, čo bolo napodobňovanie hudby, ktorú poznal, takže prevažne repertoár vojenských kapiel, ktoré hrali vo vojenských parkoch. Stále sa venoval hudbe a po istom čase stretol Alexandra von Zemlinského, ktorý bol mladý skladateľ a dirigent amatérskeho orchestra, v ktorom Schönberg hral na violončelo. Obaja sa stali blízkymi priateľmi a Zemlinsky dal Schönbergovi pokyny v harmónii, kontrapunkte a kompozícii. Výsledkom bolo Schönbergovo prvé verejne predstavené dielo, Sláčikové kvartéto D-dur. Kvartéto, významne ovplyvnené štýlom Johannesa Brahmsa, bolo dobre prijaté viedenským publikom. Banka, v ktorej robil úradníka, zbankrotovala a Arnold bol úprimne šťastný, že sa to stalo. Mohol odísť z práce a venovať sa viac hudbe. Zobral miesto dirigenta robotníckeho orchestra v susednom meste, do ktorého častokrát chodil pešo, pretože nemal na cestu. Arnold písal programovú hudbu a tak charakter a jeho harmónie pobúrili konzervatívne médiá. V roku 1903 bol dokonca násilne odmietnutý verejnosťou. Schönberg konvertoval na kresťanstvo v luteránskom kostole. Zrejme nie kvôli presvedčeniu, ale kvôli sebaobrane v časoch silnejúceho antisemitizmu. V roku 1901 sa Schönberg presťahoval do Berlína v nádeji, že si zlepší svoju finančnú situáciu. Oženil sa s Mathilde von Zemlinsky, sestrou svojho priateľa, a začal pracovať ako hudobný riaditeľ v komornom umeleckom kabarete Überbretl. Pre súbor napísal množstvo piesní, avšak cítil sa nenaplnený a nedocenený. Nemecký skladateľ Richard Strauss mu pomohol získať miesto učiteľa kompozície na Šternovom konzervatóriu a využil svoj vplyv, aby mu zabezpečil listovo štipendium, udeľované spoločnosťou pre nemeckú hudbu. Arnold a jeho manželka Mathilde milovali výtvarné umenie a tak sa prihlásili na kurz ku maliarovi menom Gerstel. Schönberg urobil výstavu svojich malieb a jeden kritik sa na jeho obraz vyjadril: počúvať Arnoldovú hudbu a pozerať sa na jeho obrazy vám zaútočí na oči aj uši zároveň. Avšak o čo sa viac maliar Gerstel zaujímal, bola Mathilde, čiže Arnoldova žena. Mathilde a Gerstel spolu začali románik, počas ktorého Mathilde začala uvažovať o rozvode a odišla od Arnolda ku maliarovi. Arnold sa kvôli tejto nepríjemnej udalosti stal viac citlivý a uzavretý a viac sa prikláňal k opusteniu tonality vo svojich skladbách. Mathilde sa nakoniec vrátila do manželstva s Arnoldom a maliar Gerstel spáchal kvôli nenaplnenej láske samovraždu. S povzbudením Straussa zložil Schönberg svoju jedinú symfonickú báseň pre veľký orchester Peleas a Melisandra. Arnold veľmi ťažil z intelektuálnej stimulácie svojich žiakov Berga a Weberna. Na začiatku svojej knihy Harmonie Lehre napísal: túto knihu som sa naučil od svojich žiakov. Učebnica zostáva jednou z najvplyvnejších hudobno-teoretických kníh. Od tohto obdobia začal písať Schönberg viac atonálnu hudbu. Tento výraz, atonálna, nenávidel a on sám uprednostňoval názov pantonálna hudba.
Proces postupného prekračovania tonality možno pozorovať na začiatku jeho druhého sláčikového kvarteta. Toto dielo je inovatívne aj z iného hľadiska. Ide o prvé sláčikové kvarteto, ktoré obsahuje vokálny part. Úvodné slova finále Ich fühle Luft von anderen Planeten, cítim vzduch z inej planéty od básnika Stefana Georga boli často symbolicky interpretované vo svetle Schönbergovho prelomu do nového sveta zvuku. Avšak Schönbergova skoršia hudba v tom čase začínala nachádzať uznanie, čo mu samozrejme pomohlo. A v roku 1913 sa jeho Gurlieder, ktorý predstavuje vrchol postromantického monumentálneho štýlu, uviedol prvýkrát vo Viedni. Bol publikom prijatý s divokým nadšením. Ale zatrpknutý Schönberg už nedokázal oceniť ani uznať reakciu divákov. Dvakrát bol Schönberg povolaný do armády a dvakrát sa mu odtiaľ podarilo dostať. V rokoch 1916 a 1917 strávil krátke obdobia v rakúskej armáde, odkiaľ ho napokon zo zdravotných dôvodov prepustili. V tej dobe mal 42 rokov. Počas vojnových rokov málo komponoval a keď áno, tak iba čiastočne pre požiadavky vojenskej služby. Prípadne z tohto obdobia zanechal veľa nedokončených prác. Pri jednej príležitosti nadriadený dôstojník chcel vedieť, či je to notoricky známy Schönberg. Schönberg odpovedal: áno, pane, nikto nechcel byť a niekto musel byť. Tak som to začal robiť ja. Schönberg v tom období nemal rád francúzskych skladateľov a považoval ich za úbohých s dekadentnými buržoásnymi hodnotami. Konkrétne na hudbu Ravela, Bizeta a Stravinského napísal: teraz prichádza zúčtovanie. Teraz uvrhneme týchto priemerných gíčov do otroctva a naučíme ich uctievať nemeckého ducha a uctievať nemeckého boha. Arnold chcel nájsť nový princíp zjednotenia, ktorý by mu pomohol ovládať bohaté, harmonické a melodické zdroje. Jednému žiakovi v roku 1921 povedal: dnes som objavil niečo, čo zabezpečí nadvládu nemeckej hudby na ďalších 100 rokov. To niečo bola kompozičná metóda s 12 tónmi, ktoré sú navzájom spojené. Dnes by sme ju mohli tiež nazvať dodekafóniou. Pri 12-tónovej metóde, čiže dodekafónii, je každá kompozícia vytvorená zo špeciálneho rádu alebo série 12 tónov. Môže byť transponovaná, invertovaná, prehraná dozadu alebo odznie znovu v pôvodnej forme. Všetko alebo akákoľvek jeho časť môže zaznieť postupne, ako melódia alebo súčasne ako harmónia. V skutočnosti všetky harmónie a melódie v skladbe musia byť čerpané z tohto radu a síce sa to môže zdať ako limitujúca metóda, práve naopak dáva množstvo možností a to, ako tie možnosti znejú, to už je ďalšia vec. Alebo inač povedané, nekladie sa dôraz na žiaden tón, ale všetkých 12 tónov je si rovnocenných. Arnold svoj objav 12-tónovej techniky považoval za rovnako významný ako objavy Alberta Einsteina vo fyzike. A aj keď táto technika je určite zaujímavá a pre niekoho dokonca krásna a geniálna, ja osobne si myslím, že Einstein mal oveľa väčší význam ako Schönberg. Pomocou svojej techniky skomponoval to, čo mnohí považujú za jeho najväčšie dielo, operu Mojžiš a Áron. Po zvyšok svojho života Schönberg pokračoval v používaní 12-tónovej metódy. Občas sa vrátil k tradičnej tonalite, pretože akorát hovorieval: ešte stále existuje veľa dobrej hudby, ktorú treba napísať v C-dur. Jeho vynález 12-tónovej metódy vzbudil v odbornej verejnosti, ale aj na diváckych stoličkách značný odpor. V roku 1921 sa mu stala nemilá udalosť, keď šiel do jedného z alpských rezortov a nepustili ho ani do areálu, kvôli tomu, že tam nie sú Židia vítaní. Sice mohol predložiť svoj preukaz o kresťanstve, avšak odmietal sa takto ponížiť. Toto bol prvý nepríjemný incident, kde naozaj pocitil antisemitizmus v spoločnosti. V roku 1923 mu po krátkej chorobe zomrela manželka Matilde a o rok neskôr sa znovu oženil s Gertrud Kolišovou, s ktorou mal 3 deti. Najväčší úspech mal Schönberg v pedagogike a vyučovaní svojich žiakov. Stal sa uznávaným učiteľom a veľmi známym učiteľom kompozície. Zdalo sa, že Schönberg dosiahol vrchol svojej kariéry. Vzostup národného socializmu v Nemecku v roku 1933 viedol k vyhladeniu židovského vplyvu vo všetkých sférach nemeckého kultúrneho života. Schönberg bol prepustený zo svojho postu v akadémii. Arnold bol terčom nacistickej strany, ktorá označila jeho diela za zdegenerované a zakázala ich publikovať. Do Spojených štátov emigroval cez Paríž, kde v synagóge vyznal svoju židovskú vieru. Týmto činom sa k židovstvu formálne vrátil. Následne chcel emigrovať do Británie, ale to sa nepodarilo. Preto sa rozhodol emigrovať do Ameriky. Alternatívne hláskovanie svojho priezviska Schönberg nazval úctou k americkej praxi.
Ani v Amerike nemal ustlané na rúžiach a na jednom konzervatóriu v Sydney ho antisemický riaditeľ odmietol, že je žid a má modernistické myšlienky a nebezpečné tendencie. Nastúpil na miesto na Malkinovom konzervatóriu v Bostone a v roku 1934 sa presťahoval do Kalifornie, kde strávil zvyšok svojho života a v roku 1941 sa stal občanom Spojených štátov amerických. Rýchlo sa stal typickým Američanom. Zastával vysokú učiteľskú pozíciu na Kalifornskej univerzite. Začal hrať tenis a fandiť futbalovému tímu Bruins. Žiaci ho milovali a on sa v nich snažil prebudiť to najlepšie, aj keď často nešlo o dodekafóniu. Hermann Scherchen, významný dirigent hudby 20. storočia, dirigoval Tanec okolo zlatého teľaťa a Mojžiš a Áron v Darmštate, vtedy západnom Nemecku. Telegram o veľkom úspechu tohto predstavenia bol jednou z posledných vecí, ktoré Schönbergovi priniesli potešenie pred jeho smrťou o 11 dní neskôr. Triskaidekafóbia je fóbia, kde sa vyhýbate číslu 13. Nedokončená opera Mojžiš a Áron mala 13 písmen, pretože Áron sa písal s 2 A. Arnold trval, aby sa meno Áron uvádzalo iba s 1 A. Arnold touto fóbiou trpel a podľa niekoľkých životopiscov mohla práve táto poverčivosť zo psychického hľadiska spôsobiť jeho smrť. Arnold už rok pred svojimi 76. narodeninami, 7 plus 6 sa rovná 13, si dal vyveštiť a pripraviť horoskop na tento rok svojho života. Astrológ napísal Arnoldovi, že tento rok bude preňho veľmi kritický. Tieto slova Arnolda podľa jeho blízkych veľmi trápili a nechal sa nimi ničiť. Každý mesiac, 13. deň v mesiaci bol obzvlášť nespokojný a depresívny, čo samozrejme stalo osudným. 13. júla 1951 Arnold zomrel krátko pred polnocou v čase 23:45. Kto vie, či by Arnold prežil, keby vydržal tlak svojej psychiky a dožil sa 14. júna. Je všeobecne považovaný za jedného z najvplyvnejších skladateľov 20. storočia. Bol spojený s expresionistickým hnutím v nemeckej poézii a umení a vodcom druhej viedenskej školy. Smrť jeho otca a blízkych v rodine, prvá a druhá svetová vojna, neverná manželka, úmrtie manželky, neprijatie spoločnosti jeho hudby a to aj tej v rannom veku, keď ešte o atonalite veľmi nepremýšľal, jeho židovská viera, ktorá bola terčom celý jeho život, nepriaznivé kritiky a doslova nepriateľské až útočné hanenie jeho diela. To všetko by sme mohli zaradiť ako impuls, ktorý ovplyvnil Arnolda v jeho komponovaní. Mnohí hovorili o jeho hudbe, že je tak nepríjemná, že im reže uši. Áno, jeho hudba môže byť nepochopiteľnou, ale osobne si myslím, že to, čo počúvame, má odrážať to, kým sme. A obzvlášť je to vtedy, keď hovoríme o skladateľoch, ktorí do svojej tvorby dávajú celé svoje zmýšľanie a emócie. Arnold Schönberg napriek svojmu často nepochopenému dielu bol jedným z najvýznamnejších skladateľov a hlavne pedagógov. A určite nie v poslednom rade treba povedať aj o jeho knihe Teórii harmónie, ktorú som tiež spomínal, pretože dodnes je to jedna z najvplyvnejších hudobno-teoretických kníh. A aby som nezabudol, kto z vás má chuť si vypočuť trošku hudby, ktorá je na bežné pomery divoká, vypočujte si skladby, ktoré vám odporúčam na konci videa. Verím, že aj hudbu tohto skladateľa sa pokúsite pochopiť pomocou tohto videa. A ja pre dnešný diel vám ešte prajem pekný zvyšok dňa a do počutia. A samozrejme dole like a odber.